sobotu 29. septembra sa holíčom opäť preháňali motocyklové veterány a mesto ožilo tradičným motoristickým sviatkom. Pod názvom Holícky zámocký okruh sa tu uskutočnil jubilejný 10. ročník medzinárodných majstrovstiev Slovenska historických motocyklov. Európsky pohár vintage historických motocyklov a sidecar otvorili v dopoludňajších hodinách tréningovej jazdy. Svoje umenie prišlo predviesť viac ako 150 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Nemecka, Maďarska, Rakúska, Talianska, Poľska a Veľkej Británie. Bola to zároveň prezentácia starých strojov, vyrobených prevažne v 60. a 70. rokoch minulého storočia. Skutočných veteránskych deduškov, vrátane tých najstarších, takmer 90-ročných motocyklov, predstavili jazdci ešte pred samotnými pretekmi aj v kole slávy. Súčasne v rámci exibície mohli návštevníci obdivovať aj 8 jazdcov z Rakúska a ich skútre značky Vespa s dátumom výroby 1935 až 72. Prehliadku krásy historických vozidiel si prišli vychutnať priamo do areálu štartu spolu s predstaviteľmi mesta aj viacerí hostia. Patril k ním bývalý prezident Ivan Gašparovič či Ivan Jakeš, úspešný slovenský motocyklový pretekár a viacnásobný účastník medzinárodných súťaží, okrem iných aj Rally Dakar. Spolu so stovkami návštevníkov sa zúčastnili slávnostnou štartu prvej zo súťažných kategórií. V spomínanom kole slávy si zvláštnu pozornosť divákov získali dva motocykle s jazdcami zvučných mien. S bývalým pretekárskym strojom Java sa divákom predstavila legenda slovenského motoristického športu Peter Baláš. So svojou Augustou číslom 1 prešiel okruhom 15-násobný svetový majster Giacomo Agostini. S bývalým talianským motocyklovým pretekárom, historicky najúspešnejším účastníkom majstrovstie sveta cestných motocyklov, sa záujemcovia mohli osobne stretnúť už do poludnia počas autogramiády v areáli zámku. 76-ročný šampión, ktorý vo svojej kariére vyhral 122 pretekov, s pomocou tlmočníčky ochotne odpovedal na otázky prítomných fanúšikov a nadšencov motoristického športu, ktorým venoval aj niekoľko podpisov. Sì, perché io sono venuto per la prima volta nel 2016. Áno, prišiel som tu prvýkrát v 2015. Bolo tu fantastické publikum a veľmi srdečné. Peter Baláš ma pozval sem do Holíča a veľmi rád som prijal toto pozvanie, pretože som vedel, že tu nájdem veľa priateľov. Ktorý je z týchto titulov, alebo z tých vôbec, z týchto víťazstiev si ceníte najviac, ktoré sa možno rodilo tak najťažšie? Vyhrať majstrovstvá sveta je veľmi dôležité a ťažké, ale hovorí, že to, ktoré mu zostáva v srdci, je to prvé víťazstvo v Monci. Pred jeho publikom, ktoré mu fandilo, pred svojimi fanúšikmi. Povedzme, že je to prirovnané k prvej láske, na ktorú nikdy nezabudneš. Forse quello sai, è come il primo amore, non lo dimentichi mai. Aj za účasti Giacoma Agostiniho sa uskutočnilo slávnostné vyhlásenie výsledkov. Organizátori so svojimi hostiami odovzdali poháre a medaily trom najúspešnejším pretekárom v každej kategórii. Zvláštnym ocenením si uctili i spomínaného niekoľkonásobného svetového šampióna. Medailové úspechy sa podarilo vybojovať aj dvom záhoráckým jazdcom. Patrik Zloch sa stal víťazom kategórie A1. Ivan Bilkovici odnesol cenu za tretie miesto. Z ďalších záhorákov obsadil 6. priečku v kategórii D Milan Hanzalík. Na 7. priečke sa v kategórii B umiestnil Boris Korčák. 9. pozície vybojovali Štefan Vacula a David Hanzalík. William Michalka obsadil 17. miesto. Aj tohtoročné preteky organizátori vyhodnotili ako úspešné.
Peter Baláš v mene usporiadateľského klasik klubu Hlohovec vyjadril poďakovanie všetkým, ktorí sa na organizácii a bezproblémovom priebehu súťažného podujatia podielali. Som veľmi šťastlivý za to, že sa nikomu nič nestalo. To je prvá výhra, lebo žiadna zlomenina nebola, žiadny incident. Prispel k atraktívnosti tohto ročníka aj to, že sme tu mali 15-násobného majstra sveta Giacomo Agostiniho? No samozrejme, že to prispelo, pretože ten Giacomo Agostini si myslím, že pritiahol aj veľa pretekárov, pretože mávali sme tak okolo 90-100 a teraz sme mali okolo 170 jazdcov súťažiacich. Tak a ešte sa nám hlásili, čo sme už nemohli brať, lebo tá trať je krátka, mesto Holič tomu pomáha a že chcú to organizovať. Takže veľká vďaka patrí, by som chcel poďakovať všetkým organizátorom, všetkým zúčastneným tým, čo tomu pridali k tomuto dielu ruku. Viete, čím obohatíte alebo zatraktívnite ten budúcoročný pretek v Holícky? Carlos Lavado a Paolo Bianchi, pretože s týma som súťažil 125-ky a 2,5-ky. A oni chceli aj sem do Holíča prísť teraz, no ale keď už tu bol Agostini, tak už traja, to je na nás trošičku moc aj organizačne, lebo to už by to sem fanúšikovci Lavadovi, Biankoviu, Agostiniho, tak si myslím, že videli ste pri tej podpisovej akcie, čo to bolo. Takže možno o rok? Uvidíme, pokiaľ nebude žiadna akcia vonku, tak určite si myslím, že jeden z tých dvoch, ale myslím si, že možno obidvaja, že by sa tu ukázali a fanúšikovia by boli tiež potešení z tohto.